pretože sme nie vôbec konsultovaní a nie nám je datá šanca, aby sme účinkovali v práci. A chcem vám povedať, že vlastne viete aj to, že na našej listine boli odborníci, profesionáli pre kultúru, ktorí majú úspech nielen v Srbsku, ale aj v zahraničí a verím, že mohli dať dobré návrhy. Neviem, prečo vám to vadilo, čiže sú z listiny Slováci vpred, lebo sme sa chceli zúčastniť v práci, ale nikto nás do toho nezapojil. Myslela som si, keď som sa stala členkou Slovenskej národnostnej rady, že budeme všetci rovnomerne spolupracovať a že sme všetci Slováci. Neviem, či sme my Slováci, pretože sme z listiny Slováci vpred, ale sa mi zdá, ako keby ste nás odsúdili a nazývate nás opozíciou. Ale my chceme spolupracovať a nám občania 30% hlasov dali aj nám a preto sme tu. V tomto výbore je nepochopiteľné vlastne v ostatných výboroch, okrem jedného, že existuje veľa komisí, 7 komisí. Nastavuje sa otázka, čo potom robí výbor. Pozrela som si na internetovej stránke napríklad a zaujíma ma aj to, vážení členovia, či Národnostná rada má taký rozpočet a v parlamente nemáme toľko telies, ktoré pracujú. Ak máme výbor, ktorý je zadlžený pre kultúru. Na internetovej stránke som si napríklad pozrela, že zasadnutie týchto komisí, jedno zasadnutie, znamená divadelná komisia, knižná komisia a tak ďalej. Všetko to spolu stálo 134 490 dinárov. Je to vyše 1000 eur. Koľkokrát tie komisie budú zasadať a koľko to bude stáť náš rozpočet? Či Národnostná rada môže finančne toto zvládnuť, je otázka. A chcem vám povedať, že napríklad som dočítala vo výbore pre vzdelávanie, kde existuje jedna komisia, čo sa mi veľmi páčilo, kde sa hovorí, že na tento spôsob sa organizačne, ale aj finančne zracionalizuje práca výboru. V minulosti z praxe sa ukázalo, že sa o tých istých témach rokuje na viacerých fórach a potom i na komisiách výboru. Preto sú navrhnuté a vymenované osoby, čo je veľmi dobre, ktoré budú mať na starosti jednotlivé oblasti významného vzdelávania Slovákov. A existuje len jedna komisia. V dnešných časoch, keď je taká finančná kríza, myslím si, že aj členovia komisí môžu robiť zdarma. Nehovorím o cestovných trhovách, ale môžu robiť niečo aj pre našu spoločnosť, s ohľadom na to, že sú všetci zamestnaní. Tak si myslím, že by sme trošku mohli dbať o tom a zhliadnúť na to, že nie sú potrebné toľké komisie a sú tu veľké